Nazdar lidi, já vás vítám u nového videa a dneska je tu se mnou Ender. Hi, my name is Ender. A zahrajeme si Crazy Balls. Yep. Takže jsme už ve hře a každý jedeme svýho solo kapra. Yep. A ještě Endre, na jakým to serveru vlastně jsme? Na ruskom serveri, no je takový ruský, kde vodka nalieva sa. A nie, je to na ruskom serveri Lightcloud, čiže je to good server, ja už som tu točil Crazy Balls, dokonca som vyhral, čo je zázrak, lebo Patrik pozná moje hrozné skilly, čiže sa čudujem, že som vyhral. OK, a ty to dúfam vo svojej klietke prežiješ, klietke smrti. A ak to prežiješ, tak sa potom stretneme, keď sa dajú Red Walls preč, čiže červené steny. A pokiaľ by som mohol, tak by som mohol vysvetliť, o čom je táto minihra. Tuto minihru asi znáte pod více pojmama, jako je prostě The Walls. The Walls a potom ještě další, tak je to skoro úplně stejný, akorát tady máte prostě rody, máte tu nakupování a akorát tady vám zmizí ten border. Prostě jak je na UHC, prostě něco mezi vším. UHC prostě a The Walls. UHC a medzi UHC a The Walls, prostě je to taká zmiešanina. Ale je to ináč brutálna minihra, odporúčam vám ju zahrať a vlastne ide tu o to, že si tu musíte ťažiť to orečka zo železa, máte brnenie, z goldu máte meč, diamond meč z troch a máte tu aj luk a ten si kupujete za tie pavučinky. No a potom je tu redstone, za ktoré môžete mať enchanting a enchantovacie veci. No, dobre. Vysvetlené bolo. Jo, ešte vlastne sú tu Red Walls a Green Walls. Green Walls sú vlastne, že sú tam 4 ľudia, ktorí medzi sebou proste bojujú a jeden vždycky z toho prežije, pokiaľ nie sú teamers. A červené steny sa dajú nakoniec preč, keď pôjdu všetci a už oficiálny fight. V podstate, síce teamery až nakoniec, všakže. OK, a máte tam určitý limit a my máme ešte 2 minúty 30, čo je fajn a ja už... Což je fajn, no. Okay, tak já mám jakože nějaký ty menší základní věci a kdo by se ptal, proč právě nehrajeme na tom Hypixelu, tak Ender tam má ban a mně se to tam laguje jak blázen. Jo, a ja už mám ináč aj veci kúpené. Enchantované, aj kúpené. Asi veľmi rýchlo v tejto hre. Ale tak mohli by sa mi ešte šípy hodiť. Když tak jako nahráváš do noty, tak videl jakoby hluboký myšlenky. Tak asi si nějaký ty věci donatíš, no. No, len tá pavučina fakt. A jej tu moc není v tejto mape. Fakt. Já mám jakože dost pavučin, ale já jsem jich nejsi těžit. Lenže ono tu je, že 6 stojí luk a 4 stoja stringy a dostaneš iba 16 šípov a mne ešte chýbajú 2 stringy do šípov, čiže not good, it's not good. Jo, by the way, na mojom kanáli uvidíte videjko s Patrikom, ale nebude to Crazy Balls, ale bude to Skywars. Našiel som tie pavučiny, kámo, lol. Tu je ešte jedna diera. Jo, já taky koukám, tam se musíme doprokopat. Dobre, ale tam jsou truhly, ale škoda, že v nich nic není jako. Nie, ono v týchto čestách na tomto serveri sú, ale počkaj, ja si natiekšie Minecraft. Ale sú len vonom, na jednom jedinom ostrove celkovo, medzi všetkými, čo tu máš, tie ostrovy, tak iba na jednom tom pozemku sú česty funkčné. Po prípade na dvoch, ale to už sa musia tie Red Wallsky otvoriť. Je to epické. Oh, nice, OK. Dobre, ja už ťa čakám. Ja by som si mohol vyťažiť ten enchanťák. Bude sa mi... Jo, to ja si právě kupuju nějaký ten enchant. OK, máš 40 sekúnd, takže radšej rýchlo. Ja sa to budem pokúšať vyhrať, aspoň sa to pokúšať proste dožiť, no. A keby niečo, tak respektuj, a keby niečo, tak ja teba. Však jo, tak jako ono je to obou stran, což jako pohodka. No, ja budem dúfať, že to dám, lebo už máme len 10 sekúnd, kámo. Dobre. Jako vážně, jako tady nejde to jako vyenchantovat na jeden level, jo? Ide. Ja mám jeden meč na diameči, na brnku. Počkaj, ja už idem fight. Fú, kámo, ja sa bojím, že ma to zabijú. Cože, já ho neviděl ani.
Jsi mrtvý? Jo, já jako ani Já jsem to jsem se nemohl enchantovat a prostě já ani toho typka neviděl a prostě už byl u mě. Ja som všetkých zabil. Počkaj, už sa dali Red Wolves do ryti. Počkaj, tak Jo. to nakupujem, počkaj, čo? Ale neboj, já právě to koukám zdali, kdyby někdo za tebou šel. No ja idem na nich. Ale obejdi si je takhle ze zádu a normálně pojď do nich rovnou lukem. Idem jak na UHC. To mi připomíná právě Nie, Teamer. World UHC. To sa používa aj na normálnych UHC. Kámo, mám tu Teamers. On ma dával zo zadu. Ako? Počkaj, no tak- zomrem. Ty No, heky. ten mě taky dal, řekni. Lol, no nevadí, tak vidíme sa na ďalšej mape. Tak jsme už v další hře, předtím to byl velký fail jak něco. Jo. Nějaký hekři nás prostě pozabíjeli. OK, ale teraz sa cítim viac nahypovaný. Môže to povedať Paťo prečo? Protože právě tady Endra poznali ho nějaký americký fanoušek. Áno, ja mám 3 americké kanály, no ale na jednom točím asi najviac a ja tam mám 35 000 zberov cca, možno 40 000 a on ma tu práve poznal, ja som sa ho pýtal po anglicky, veď Paťo to všetko videl, môžem vám to potvrdiť, ja mám screenshoty a to môžem aj poslať a proste som sa pýtal, že či ma pozná za amerického kanálu, on áno. Že či toho 35 000, on áno, čiže je to nice, proste mám tu fanúšika, že ma spoznal, môj skin, moje meno a proste je to nice, že tu mám fanúšika na ruskom serveri, čiže ako mega, ja som si najprv Což jako je nice. Jo, ja som si najprv z prapotrku myslel, že to je nejaký ten náš český fanúšik a že by mohol poznať aj Paťa, ale ne, prostě americký a bylo to prostě brutál. To mě většina lidí maximálně jenom pozná, pokud jsem jakože na Hypixelu, anebo na nějakým jiným jakoby tím známějším jakoby serverem, jakoby serveru prostě. OK, no ale sme na druhej mape a ja už mám za všetko vyťažené. Ja som veľmi rýchly. Já teprve prostě těžím a mám jenom nějakých 36 těch ironů teprve. OK. Hej, kámo, tentokrát to jakože žádný... Já se pokusím, ale hlavně mě nesmí zase najít tam ty hekři. OK. Jakože hacker, škoda, že to není som mňa fanúšik na mape. Škoda, že to není. Vieš, on by ma ochránil, on by sa o tom pokúšal. OK, ja ho nechám teda. Takhle já se koupím nějaký věci. Nice, OK. Ale hlavně tady musím se ještě natěšit. Kolik stál ten enchant? Neviem po rusky. Sorry bro. Diamond Sword, Brnko, ne ja mám Projectile Protection, zase Projectile Protection. Aqua Infinity. Ale ja som chcel Protection, ja mám na ono enchant. Ale dosť za bro. A myslíš, že já ne? No, ja mám horší. Já nemám žádnej, tak jako na co si stěžuješ? Na všetko. OK, ja už mám ináč aj urobené veci, všetko, čiže ja už sa len môžem čakať do deathmatchu. Fú, ale ja tu zase nikoho nemám, keď si všimol. Ja to môžem zase čorkovať veci. To máš zase veľkú smolu, no. Nie, práve, že to mám dobré veci, ja to môžem čorkovať veci. Sice mám troška smolu, lebo v podstate tej hlavy a za to si kupuješ Golden Apple. No, nevadí. Jedno Golden Apple mi bude stačiť. No, dvakrát vlastne, no, v podstate. A jo, nice, tak ještě si aspoň na enchantím chestplate. Počúvaj, potom tam niekde shiftuj, nech ťa nezabijú, lebo ty si asi lucky cieľ dneska. Ne, to jako nejsem až tak jako lehký cíl, ale... Ty si veľmi já mám, ne, to ne, jako, ale já mám smůlu většinou, že hackři si mě najdou. Dříve než tady pan Endra, potom jsem jakože trochu v rejži, no. No tak jako já tady ještě tady to projíždím nějaký ty všelijaký jakože joury a to. 30 sekund, hej kamo, ty sa radšej ale fakt prejsť sa tu na chvíľu skry, ver mi. Možno mi potom budeš ďakovať. To já jakože jsem skrytej sice, ale nějak extra důkladně ne, no.
Ježiši Kriste, ten typek ide, ten typek pôjde. Kámo, on má veľmi dobré brnko, čo sa tak na ňo kúkam, ale skúsim ho dať. Ja ti poviem, či mi to vydá, alebo nevydá, ok? OK. 3 sekundy, kámo, idem na ňo, ja to skúsim dať, aby sme boli spolu, kámo, ja to skúsim. Prosím, nie, on mi dáva, rekt. Jo, jeho dáš na fotku. Nice. Dobré, já jsem ho dal, já jsem tu sám, prostě. Jo, já tady to podkopávám jakože takhle potají prostě k někomu jsem došel, nevím k komu. A jak mě to ani netrapí, že jsem u někoho dole, ale spíš jako jsem trochu nervní. To zdal jako, aby mě ten dotyčný jakože nenašel. Protože jsem taková nečekaná návštěva! Ne. Tak já tady vidím okolo sebe pár spektátorů, ale koukám a zatím nikdo za tebou nejde. Okay. Vidíš mě, hej? Spektuješ mě? Teda. Jo. OK. Ja si pôjdem urobiť asi svižnosť, alebo po prípade healing, či regen, či čo to tu, ja neviem. Ale já by tebou tak spíš jako, že ten regen si... Ja mám gapple, vieš, dvakrát gapple, čiže ja neviem. No, je to ťažké rozhodovanie potom, no keď ale tak si kup teda gapple a potom si maximálně tu straničku. Ta tu není. To by som si hneď kupoval, kámo, v každej hre, kebyže tu je. Tu by si asi každý kupoval. Okay. Ale já mám takový pocit, že nějaký moment, jak se jmenoval ten tvůj hacker? Nie. Ten Nax, ale pozor, jde za tebou. No, skoro mi hovoríš. No tak. Hitlo ho to? Ja neviem. Nehytlo. Kamo, počkaj. Jenom jednou ho to hitlo, ale po druhý ne. A on za tebou běhá jak něco. No, je ich tam troška viac. Nice. Počkaj, ja si dám gapple a idem na nich. Pozor, zezadu! Nie! Ty vole, to si robíte srandu všetci a už dneska. Toto je spoura. Idu na seba? Nie, idu na seba! Nie! To jsou hrozný tímeři. Ja mám... Nie sú práve, že bojujú. Počkaj, ja chcem TNT. Hej, pozri, ono mne nevie, kamo. A my sme poslední, čakaj. Počkaj, že by to vyhrám? Počkaj, že by ťa pomstím? Nie, počkaj, on sa mi nejako buguje. On má spitku. Ne, on utekl dopředu. Ale máš luk? Počkaj, nemôže o mne vedieť, ja som za ním práve, že... No, poď. Počkaj, nie. Nie. Prosím, nie, on stále ide, kámo. To mám troška na prd. Počkaj, si dám radšej gapple. Tak si ho radši dej. Ja by som si kúpil svižnosť, keby mi to vyjde, ale... Rychle vyhni se mu. Rekty mi dáva, ale ja teraz mu dávam rekty. Videl si to, aké rekty som mu dával? Jo. Lol, to bolo mega. No, áno, už je v pasti. Jo, či vyhral som. Yes. Hele, OK, tak jsme už u poslední hry a tentokrát teda pokusím se teda přežít. No, prostě doteraz som to ja bol najväčší borec. Jako pátý místo, jako ujde, ale jako... Mohlo byť aj lepšie. Jakože aspoň to třetí místo by jako šlo. No, veď hovorím, mohlo byť aj lepšie, no. Fú, okej, ja som trochu vyhral teda a na tejto mape asi není môj fanúšek, všakže. Asi ne. Není, prosím, prečo ja? Okej. Jo, ale aspoň sme ho tu stretli, čo je dosť nice, akože keď si to tak vezmeš. Ja mu potom skúsim napísať na servery, tuto nejako, že nech ide do Skywarsov, lebo potom to videjku Ideme rovnou na Skywarsy. Jo, budem ja točiť tentokrát a bude to mega, okej. Fú, nice, dobre. Ja sa troška trasím, neviem prečo, ja sa bojím, že to prehrám, ja mám takú divnú intuíciu. Já tady právě, že chodím teď jakoby spíš jakože prostě tady nějak jakoby procházím furt nějak jakože prapodivně, ale tak to je mě takový normál, ale já nemůžu najít žádný goldy. Já už mám všetky 4. Vážně, já mám teprve jenom jeden.
Ľudia, ja vám niečo poviem. Prapatrik chystá halloweensky špeciál, čiže sa pripravte všetci, a že to bude strašidelné. Všakže. Jo, nice, já mám právě tam tu čestu, která jakože jsou bonus věci. Nice, tak nie, ty máš ten ostrov, kde sú tie bonus veci. Já vím, jakože ten ostrov, no. To máš dobré. A ja ho mám! Máme ho obidvaja, kamo, iba my dvaja, lebo maximálne môžu byť dve ostrovy také. Já vím, může být maximálně pouze dvakrát. Kámo, my sme nice. Nie, iba na tomto servere môžu byť maximálne dvakrát, ale kámo, my máme také šťastie. A mám 6 goldu. To. Lol. Se máš? Já mám 8. právě, že... Rekt. No, já mám pouze 3, jo. Tak mne to ešte vyjde možno na brnko. A ja už si idem ináč kupovať veci, no, by sa to tak hodilo. No to já jakože si koupím prostě ten základ. To je nice, kámo, my máme tie bonusové ostrovy. Lol, tak to je mega. To je dosť nice. A jo, No. Sharpness 1. Protection, jo. Nie, to je... Jo, nice, No. tak já mám Sharpness 1 a... Mám skoro všetko Protection, čiže very good. Kámo, jako... Ja tu mám ešte 5 goldu, ja neviem čo s nimi. Ja si ich asi budem šetriť. Nie, kúpil som si regeňák. Ešte by mi niečo nevyšlo. Neviem čo stojí tá spitka zase. Nevadí. OK, ja už No som teda tak jako... pripravený. Nevím, no. To já jakože jsem jakoby taky non-stop jakože připraven, ale... To si vravel aj predtým a skončilo to inak. Ale prostě hráči si mě dokážou dobře vystopovat. Fú, OK. Ja to tu teraz nemám, že som tu sám. Ja som tu, že 1 versus 4. To bude veľmi zlé. Tentokrát to môžem dosť surovo prehrať. To prdele. Ale předtím si vyhrál. No, ale vtedy sme boli na ostrove iba 1v1. Teraz sme tu 4. No, 1 versus 4. Čo je dosť na prd. Já věřím to, že aspoň nebudeš zabitý jako první. No, tak dík. Ale mám regeneration, čiže by to mohla byť väčšia šanca. Na koľko? Na 16 sekúnd iba. Čo ti dáva? Si idem zabiť jedného, ani to nie. No To je okej. nevýhodnej. Počkaj, ja mám vlastne tentokrát luk. S onými, lol. Dokonca si ho ešte môžem enchantovať. Nie, nemôžem. Nemám dostatok XP. No, mal si pravdu, asi to dám. Počkaj. Ešte sme tu koľkati. Ešte je tu jeden. Musím ho nájsť a vyhrám to. Hele, nice, další bonus k čestu jsem našel. Počkaj. Milenku, kde je ten onný To je asi třetí bonus k česta, co jsem našel. A ja som mal 3. OK, počkaj, hej kamo. Ja som to asi dal. Ja som to dal. Ja ti teraz normálne sáhame, že ja som to dal. Ja neviem ako. Jo, nice, další bonus k česta. To je čtvrtá česta. Neuhádneš, aký mám meč. Sharpness je nás knockbackom. Veľmi dobrý. To já mám pouze jenom skill tou šarpkou, ale tak jako ta šarpka se hodí. Hej kámo, to je nice kámo, ja som to prežil. Ani neviem ako, veď ty poznáš, že ja som proste najhorší skiller. No, já bych řekl, že tato minihra to jde a že úplně nejhorší nejsi. Ale som práve, že ja nie som práve, že dobrý v PvP. Já taky nejsem dobrý. Ja mám v radšej PvP. SGčka, to poznáš, hej, ale... Jo, mám tintička, Tak já vím, že jsi SG skilla. No to nie. Počkaj, čo si môžem kúpiť za 11 goldu? Nič, počkaj, vlastne chestplate. Ja mám teda chestplate. Si ešte živý? Jo? Tak stretnime sa, rýchlo sa poďme stretnúť, rýchlo pod za mňou. Kamo, kde si? Jakože já tebe prvé jdu hledat, jakože. Počkaj, lebo ak si prežil, tak... To máme veľmi dobre. Koľka ti ste tam boli, keď si to prežil? Kde si? Nevidím ťa. Já jsem teď u někoho v podzemí a... Dobre, tak ťa vidím ťa. Som tu. Čau! Čau. Hej, máš redstone? Ja ho potrebujem súrne. Jo, já mám 28 redstone, no. Daj mi prosím, daj mi ho. OK. Já jsem se lekl, že někdo jde za mnou, krom tebe. Dobre, poď. Kamo, teraz to musíš vyhrať, je to jasné.
Je ti to jasné? Mně stačí to 3. místo. Počkaj. Tak já dávám Ok. pozor. Ja si idem enchantovať ten chestplate, hodilo by sa to. Protection mi padol, nice. Počkaj, ja si dám regen a obidvom dám svižnosť. Dobre, poď ideme Ok. hľadať ľudí. Kámo, teraz som luxusne vybavený. Tamhle vepředu jsou. Kde? Kámo, vedia, mám niekoľko čank... Aha, už je. Tam, Dobre, idem na tohto. jo, tak já jdu po něm. Oh. Tycho na toho s lukom. Já jakože... Já proti luku nemám jakože... Yes, jeden kill. Nie, zomrem. Ne? No, zomrel. Oh, nie, prežil som to. Ty si zomrel? Nie. Nechod za mňou, prosím ťa. Mám málo HP, sa bojím, že ma hitneš, lebo ty si taký divný. Ne, tak já právě, že jsem... Jo, tak já si vemu akorát jakože lepší ty věci. Ja si môžem kúpiť viacej gapple, nice. Koľko si ešte môžem? Jo, ja ich mám 8, chceš nejaké? regen. Chceš gapple? Tak jo. Na to máš, ja ich mám 8. Hej, a viem, kde sú ďalší ľudia. Hele, nechceš luk a šípy? Mám enchantovaný. Hej, poďme hen tam. Já mám 34 šipů. Poď mi 34 helpnúť. šipů mám. Ale nejdříve si nám dám gapple. Oh, tintičko na jasné, no poď si. Nie, aby si nezomrel. Kámo, veď chod do nich. Ja si toto zase pozabijam, či čo? Jo, jeden kill. Nezabijaj mňa, ty oný psychopat. A jo. Jo. Ještě tomto. Aha. A teď hodím na pravdy. Ja mám malo HP, počkej. Na co mám čekat? Ale tak ja som mal malo HP, veď ja som si to tam dával zatiaľ, čo ty si tam brnkal. Tak jako... No poď, Vím, no. no poď na mňa ty. A vraj PvP skilla, aha, ja ti dám také combo teraz. No, GG, Paťo, mne zostali všetky hapka. Ale tak jako tahle poslední hra byla nejlepší. Jo. Pokud se vám video líbilo, tak mu dejte tomuto videu like a pro další naše videa klidně nám dejte odběr, nadále sledujte. A já se s váma loučím s Endrem a zatím ahoj. Bye.